Dobrý deň prajem, vítajte pri dnešnej epizóde zo série videí Rýchla otázka, rýchla odpoveď. Dnes je mojím hosťom Rebeka Jašová, environmentálna špecialistka oddelenia klientov Organizácie zodpovednosti výrobcov Envipak. Rebeka, pripravila som si pre teba teraz otázku ohľadom registrácie. Toto je otázka, ktorú dostávame od výrobcov veľmi často. Čo musí náš potenciálny klient, výrobca podstúpiť, keď sa chce zaregistrovať do registra výrobcov obalov alebo neobalových výrobkov? Tak pokúsila by som sa zhrnúť proces vlastne od základu. Začína to všetko požiadavkou od klienta, ktorá nám príde e-mailom alebo telefonicky. Na základe požiadavky my zasielame návrh rámcovej zmluvy aj vlastne s modulmi, ktoré sú možné u nás zazmluvniť ako kolektívne v OZVčke, Organizácii zodpovednosti výrobcov Envipak. A na základe toho vlastne, pokiaľ klient bude súhlasiť so spoluprácou, zasielame formulár, ktorý si klient vyplní, opečatkuje, podpíše a na základe toho vytvárame rámcovú zmluvu o spolupráci. A na základe podpísanej zmluvy ďalej vytvárame registráciu ISOHu, čiže informačný systém odpadového hospodárstva, kde vlastne máme registre rozložené pod moduly, a to teda obaly, neobalové výrobky, elektrozariadenia a batérie. A na základe toho vlastne registrujeme klienta a už má potvrdenie teda, že je registrovaný a má všetko korektne a správne vytvorené v systéme. Super, takže klient už s tým nemá žiadne ďalšie administratívne povinnosti. Tak, presne tak. Verím, že túto často kladenú otázku sme zodpovedali. Pokiaľ máte ďalšie otázky, neváhajte využiť náš bezplatný poradenský servis, ktorý môžete využiť na e-mailovej adrese customer@envipak.sk.